Tak dnes sme začali 34. ročník slávnosti remeselného medu pod hradom Čičva. Začíname ho dnes s hudobným večerom, kedy máme troch interpretov, a to je kapela Crash, kapela Queen Revival z Maďarska a Katka Knechtová ako hlavný headliner dnešného večera. Tu máme venovanú pre deti s rodinami, čiže rodičia a deti, ktoré prídu tu k nám, sa môžu naučiť maľovať na tvár, kreatívne dielne. Máme tu tanečný workshop, potom začína detská zumba o 5:30 večer, o 6:00 dospelácka zumba a večer máme dva kinohity, ktoré premietneme tu na našom letnom kine. To bude Zootropolis 2 a Ako chutí v Plzni, tak to by malo byť hlavný protagonista celého tohto programu alebo tohto filmu je Miroslav Donutil, takže verím, že to bude dobrá zábava. No a potom v nedeľu o 2:00 privítame remeselníkov zo širokého okolia a včelárov, ktorí nám predstavia svoje remeslo a včelári nám predstavia svoju medovinu, med. Zároveň to bude súťaž o najlepšiu medovinu a med, takže o 5:00 by to malo byť vyhodnotenie a samozrejme, že nesmie chýbať ani folklór. Vystúpia nám tu 3 folklórne skupiny. Folklórna tunajšia, to je Verbína, potom z Hrabovca, Pototky a z Rakovca nad Ondavou príde k nám Rakovčan. Samozrejme, takisto headlinerom týchto podujatí bude folklórny súbor Dubrava z Prešova. Určite plánujeme aj 35. Verím, že ešte v lepšom a máme už nejaké prognózy alebo máme už navrhnutý aj nový scénar tohto celého programu, ktorý tu sa odohrá. Takže verím, že ten 35. ročník sa uskutoční, ale uvidíme, ako to bude vyzerať o rok s financiami, pretože vieme, ako sa nám krátia a bohužiaľ tiež všetko je financované z rozpočtu obce. Priznám sa, že keď som sem prišla, nebolo tu úplne veľa ľudí, ale v podstate to chápem, lebo bolo strašne horúco, čiže asi všetci boli ešte zalezení v chladku. Takže ja uvidím, koľko ľudí reálne je pod stageom, až keď vyleziem von. Koľko pesniček bude spievať? Máme urobený program set na hodinu. Tak zdravím všetkých, ktorí dnes prišli na môj koncert. Je to jedno, odkiaľ prišli. Budem veľmi rada, že ste tu a dúfam, že sa neuvidíme posledný krát. Užite si leto, dávajte na seba pozor. Keď sa výťah zastaví a nedá sa z neho výjsť, vždy ma trápi zvláštny bôľ, že v ňom nie som. Ste si istí, že sa to netopí? To aj vám je tak teplo. A už je to tu. To už som niekde počula, ale v inej forme. Ale je to milé, že aspoň takto slušne, lebo ukáž kozy, to už je tradícia.
Vážení Vranovčania, všetci z okolia pod hradom Čičva, pozývam vás všetkých na tieto slávnosti. 3 dni plné hudby, filmu, zábavy, remesiel, medu, medoviny. Máte voľný vstup do tohto areálu, takže príďte uvidieť, čo ste ešte možno nevideli pre tých 34 rokov, ktoré tu tento festival organizujeme. Poďte všetci, ste vítaní. Thank you so much, Sonushka.